Keď sa povie lukratívny pozemok, každý si predstaví niečo, čo na inom pozemku nenájde. A u nás sú to tieto 4 veci. Altánok, jazierko a hlavne vyrovnaný pozemok s úrodnou pôdou, kde nájdete ovocné stromčeky, magnóliu a anglický trávnik. Na čo som zabudol? Na to oplotenie z betónu či tvárnic, ktoré samozrejme zvyšuje hodnotu pozemku. Nie asfaltovú, betónovú cestu. Všimnite si prosím aj detaily. Nábehové obrubníky, dažďová kanalizácia a oplotenie pripravené na osadenie brány. Predstavujem vám ten najlukratívnejší pozemok, na ktorom som kedy bol. A to som ich videl fakt požehnane. Poďme sa na to pozrieť. Všetky siete na pozemku, žiadne pri alebo v dosahu. Bonusom sú 2 druhy kanalizácie. Splášková, aj tá dažďová. Nebudete predsa platiť za vodu zo strechy. A čo tu máme ďalej? Súkromnú slepú ulicu, ktorá vedie dnes len k jednému domu. A ten váš bude ten druhý, posledný. Vo Višňovom sa vám aj vašej rodine bude žiť skvele. Ak sa o pozemku, ktorý predávame, chcete dozvedieť viac, tak mi neváhajte napísať alebo zavolajte a ja vám predom pošlem všetky potrebné informácie. A ak budete chcieť, tak vám to tu aj osobne ukážem. Majte sa krásne a nech sa vám darí.